Ľudia, ktorí ti berú energiu, majú tieto 3 spoločné znaky. Niektorí ľudia ťa nabijú energiou, iní ťa vysajú. Víte, jaká je nejdražší postel na světě? Nemocniční postel. Protože tam si ani za všechny peníze nekoupíte to nejdůležitější. O ľuďoch, ktorí sa ľahko nahnevajú. Prvý majú dobré a láskavé srdce. Druhý milujú skutočne a Daj gazu! Gazuj! Joba, Teď jsem v Německu, Berlín. Táhni na Ukrajinu. Ty jsi debil, táhni do Česka, nejsi doma. Moje největší chyba v mém životě, že jsem si hloupě myslel, že od lidí dostanu tolik lásky a obětovosti. Babička, kde ste zarobili na takéto auto? Vieš, môj drahý, 40 rokov som drela ako koň. A nemám ani kokot. Dítě, proč si naléváš čaj sám? Protože máma pije jen víno. V lásce je důležitý, aby tě chlap držel pěkně za perdelkou a ne za blbu. A ty jeho drž radši za kokot a ne za kretena. Tak co? Všimol si, čo sa stane, keď prestaneš reagovať, keď prestaneš vysvetľovať sám seba. Niečo silné sa zrazu zmení. Ľudia ako... Keby som bola princezna Arabela, nič by... Neexistuje nikto ako ty. Nikdy tu nebol nikto ako ty. Nikdy tu nebude nikto ako ty. Spoznaj sám seba. Buď... Báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celej den. Nikto na svete ťa nemôže milovať viac ako tvoji rodičia. Preto s nimi tráv čas, kým môžeš. Pretože... Počúvaj, toto je pre teba. Ak ťa zradil niekto, od koho by si to nikdy nečakal, tak si musíš uvedomiť jednu vec. Keď zomreme, tak ľudia, ktorí nás mali radi, budú smútiť a budú spomínať a potom ich to prejde a budú ďalej žiť svoj život. Prejdú 2-3 generácie. Machiavelli vraj povedal: nežeň sa, ak si chudobný. Ten, kto nemá čo ponúknuť, bude vždy ovládaný. Láska bez moci je ilúzia. 4 nepríjemné pravdy o živote. Možno ich nechceš počuť, ale ak ich príjmeš, môžeš zmeniť svoj život. Počúvaj pozorne. Nikto na svete ťa nemôže milovať viac ako tvoji rodičia. Preto s nimi tráv čas, kým môžeš. Pretože...